Polina! Polina! Kde je naše zlato? Kam zmizlo naše zlato? Jaňku, jaké zlato? My máme nejaké zlato? Už nemáme, už nemáme. Aha, asi ho zakopala, teraz nevie kde. Ty, nebuď drzý. Počúvaj, keď je to ten zase trik tvoj proti mne, ako otcovi, varujem ťa. Okamžite povedz, kde si dal to zlato, lebo keď nie, tak ja tam zadusím holými rukami. Ježe, neupokoj sa, no kde by Luka sa k tomu dostal? No, prvýkrát počujem, že my máme nejaké zlato. Však ja som si myslel doteraz, že my sme ukrajinskí chudáci. Bože, rodinné striebro, rodinné zlato. Čo dali mojemu otcovi? Čo dali otcovi mojho otca? Jej máme, mojej! Ženka, prestaň vystrajati. Nájdeme to, upokoj sa. Nájdeme to. A kedy, Polínka, kedy? Keď aha, ide sa zasnúbiť, tak musíme mu dať prsteň. Musíme. A podľa našej tradícii musíme obdarovať druhú rodinu. Musíme. A keď nenájdeme, tak čím? Obdarujeme čo? Pojdeme do zlatníctva a tam minieme všetky úspory? Ako to mohlo zmysnúť zlato, keď nikto okrem nás dvoch nevedel o tom kameni, a? Ženka, ja už viem, čo sa stalo. Pamätáš, keď mal Luka birmovku? Vtedy sme začali prerábať dvor, no a posunuli sme hriadky s kvetmi. A možno, že som posunula aj ten kameň, čo bolo pri ňom zakopané to zlato. Ty! Okamžite spomínaj, kam si posunula ten kameň? Dopredu, dozadu, meter, dva? Okamžite spomínaj! Nekrič, Ženka, nekrič na mňa! Však ty si bol pri tom, keď som posúvala ten kameň! A však ty možno si sám ten kameň posunul! A však to prešlo už 20 rokov! Dobre, drž mu žrači! Dožrať! Krompači do rúk a všetko prekopať! Hneď! Dobre, vychoďte, ja sa potom k vám pripojím. Dobre! Idem.